Poťak dobehol k tomu jednému chalaniskovi. Ten sa pošmykol. Veríme tomu, že to bude len nejaký vyrazený dých alebo menší úraz. Takže chalani z Podhoria nejdu ďalej. Nedokončený útok. Ale skutočne v tomto prípade môžeme ich zatleskať. Nezáleží vôbec na to, že ho dokončili, nedokončili. Ide tam o zdravie jedného z nich. Ako sami vidíte, aj na toto je tu Slovenský Červený kríž, aby pomohli, keď sa niečo stane. Chalanisko, veríme tomu, že bude v pohode. Že len otrasený. Ak nie, tak ho zoberú do opatery z toho Červeného kríža, postarajú sa o ňo. Takže Podhorie B to už naozaj nie je také dôležité, to len tak, že poviem, že Enko. Bodaj by sa nikdy nič nestalo. Je to šport, stáva sa všeličo.